Čaute všetci, je s vami Drago a môj mladší brat. Čaute všetci! A dneska som hral Brawl Stars, dlho som čakal, kým sa tu neobjaví toto. Áno, 5 Legendary Star Dropov. Dlho som na to čakal, veľmi dlho. A dneska to otvoríme, takže prvý Star Drop môže byť? Otvoríme? Ty otváraš, ja či ty? Otis? Mythic Brawler, Otis! Pekne, Michael. A on je dobrý? No. No a to bol až ten prvý Star Drop, takže ideme ďalej. A ja som šťastný. Hypercharge na Edgara. To je dobré. Teraz tu máš. A ja? A nový Brawler, Otis. Starpowerka na báza a teraz je už ja otváram, hej? Dobre. A nový Brawler. Ale na búva Starpowerka. Nie, Hank, nič nechcem kúpiť. Tu máš. Ja otváram? Dám ti ešte. Kde? Dobre. Tu je, počkať, musíš vždy počkať. Aha, toto tu. Takže teraz urobíme takto, že zahráme si za Otisa. Áno, ty. Ja som tam nikdy nevidel. Ale že to je... Iba na šestke. Nevadí, no. No, to je... Dáme solo a ideme. To vyhľadám, tak to určite je dobrý dobre. Chcem ho dneska dať aspoň na 10. No, už to je dobré. No, prosím, ale ako Otisa, ja prosím neviem, čo to je za brawler. Čo? Počkaj. Zle vyšlo, no. Zle vyšlo. No, ale dobre. Like potom môžem odložiť. Ale toto takto nepôjde. Pekne. Čo? Musím im poďakovať. Prepáčte, mali sme menšiu poruchu, takže ideme ešte raz. Dobre, mám Hypercharge na Edgara a Otis. Hneď prvý Star Drop a Otis. Lepšie by bolo, keby bol Legendary Brawler, ale je to dobré. Maj. 1. Ale zase... Dole? Oj, dávajte lajky na video a odbery, aby sa nám to nesekalo. Rýchlo. Lebo to musím odbeviť. Musíme počkať, no. Aj. Katastrofa toto. Dobre, teraz by to už malo byť v pohode, takže dúfam, že už bude všetko dobré. No, vyzerá to, že to je dobré. No a teraz ti ukážem. Ale asi bude silnejší ako... Ale je to dobrý brawler. Neviem, čo robí Ultina. Da kde sa posunie, alebo da čo strelí. Dáme na to. Tak na Sandy nebudem. Na Sandy nebudeme na jedinke.
Nie ma ulti, no. O, już nie ma koły. Co by nie zrobił? To si pisz. Co mi to nazywa? Však jasné, keď ich nechcem dať vidieť. Potom môžete napísať, čo vám padlo do komentárov vám z tých 5 Legendary Star Dropov. Chodź, ja sobie to. No nie. Aha, to taká hviezda. Vieš, čo to robí? Že nemôžeš strieľať. Ten, ktorý hrá proti tebe, nemôže strieľať. Ten už druhý dám. No. Áno. To je Draco. Už sme ho dostali. Áno. Ja už mám 2 star powerky. Taktiež, áno, mám bola 25. rank. Na Kita takisto. Na Dynamite som dostal ešte toto. A na Edgara Hypercharge. Nebojte, nie dobrý. No, mega dobrý. Ja wiem. Otis. Chcel by som samozrejme, keby takého Legendary Brawlera. No aj. Crow alebo Leon, no to by nebolo zle. Ale máme Otisa, no. Ja som si myslel, že proste padne minus do začiatku spáliť. Ale však Otis, Mythic. Nechod. Ma ešte ma zabije bot. Bude hamba. Aj! Nie, ja som zomrel. Nie, ako to je bot zase, takže... Na ňo. Nie. Áno, tam tak to bol. Let's go. Už úplne to je. No potom, keď budeme mať malú HP. Sandy, let's go a nemôže nič strieľať. Vidíš, a ešte to dáva, keby Ale vidí, ako otrava. dobrú ultinu má. Ja si to idem zmeniť. Z toho hajka si dáme... Prečo nie? No. Pinc. Aha, tak dám toho klauna. Nikita, Otisa ideme. Otis. Naj. O, trzy peklice. Trzy takie peklice. Jaká peklička. Żeby jeho budem volať peklice. Náhodou Ash. Dneska pekot, tam bol. Oheň. Čo bol podobnou. Hej. Aha, to je Ash. To som neviem. Nie, ale ja ho budem... Ja ten skin... Tento? By som... Nie tento. Myslím, že bol taký pekný. To bol pod tebou. Tak to je on. Takže... To bol on. Peklice. Volaj. Let's go. Peklice zabil ešte. Však on zomrel. Peklice už zemrela. Ďakujem. Poďte, kedy môžeš použiť. Hej, ale to na nič. To si radšej nechám potom... Yes, áno. Okay, let's go. Tára je
Ej, Otis. Nič. No i ďalej bude 10 gemov a potom... Nie, že si kúpime taký skin. Tak potom, keď dáme... Koľko lajkov? 50. 50 lajkov na tomto videu a kúpim skin na draka. Stačí? Mne bude mať 32. 32 gemov. A skin stojí asi 29. Ale Potom ti ukážem. na Otisa. Nie, na Otisa je najlacnejší 149 gemov. To budeme šetriť a šetriť. Choď preč. Griferia. Ale ja som nikdy, čo som takého, čo som brawlera. Otisa? Hej, Otisa, takého, nikdy. Nikdy? Ne, nikdy. Také som ani. Ne. Také som povedal. Na lope, utekaj. Díky. Let's go. Clown. Takže dávajte lajky. A na koutíka to ja som to použil na tú bedňu. Like. Ešte, že ten kód je bot. Asi najskôr like. Nie, ten kód je bot, za to. Ja som toto použil na tú cestu. Like a môj dobrý. Však lebo ja hrám proti botom, to bude zbytočné. Tak ja dám výhru aj bez lajku. Hej, Grip, to bojí. Grifa mám. To ešte máme 10 výberov, tak. Áno. No doraz bude 18 000 trofejí. Nemôžem. Nič z toho nemám. Coiny by mi možno aj potom stačili. Čo dobré. Už sú doraz prázdniny. Posledný teraz bude ďalší. Už posledný týždeň. Už zajtra. Potom je posledný týždeň. No musím mať na 9. 9 power level, ja ho mám iba na 6 level. Áno, 9 power level. Nie 9 rank. Čo urobila tá kovet? Moje... Jak draka. Draka mám na 8. Musím niečo si mal. Power level. No, oči by si povedal, že ide Ty maco. Lacu. No to je Ferry. Jožko, penku. A je po Nite. Nita je mŕtva. Let's go. Jak ty si Nie. Ona je v práve. Ja viem. To je baba, Nita. Na čo na mňa ideš? Zbytočne. Páčka. Viem, že to nie je dobré, ale nevadí. Si v obklúčení. Teraz už bude dobré. A koľa ti písalo súdno? 6 rank.